Je tu ďalšia série Rondo Quiz, mám 5 životov, jednu nápovedu a platné ovplyvnenie, zrkadlovo obrátené otázky. Takže toto by malo byť Švédsko, nie Fínsko. Švédsko. A Fínsko je pri Rusoch, jasné. Zbytočná chyba. Toto je asi Kazachstán, takže Ambuja, Budapešť. Nur Sultan. V jakej zemi vypukla veľká oktobrová revolúcia v Rusku? Kdy byl zavalohu Fitzgerald? A kdy byl zabitý atentát na Kennedyho? Ktorý autor byl otcem science fiction Jules Verne? Dobre, prežil som to. Ovic. Herpetológia je o plazoch. Riadkový sádzací stroj. Riadkový sádzací stroj. Linotep, monotype, sázeč. Linotype. A línia, jasne. Necestoval fok a pas autobusom, parníkem, vlakem. Labutie jazero, Čajkovský. Otec Nema Merlin. Jaroslav Baskov do výšky. Skupina No Doubt Česko. Nie. USA. USA. Druhé letné olympijské hry. Paríž. Jantar, knižnica, 220 v Tokiu, Harad na obrázku, Sleskorovský, Nožby na Uranštán, Švihovka, Dany, Harpenštejn. To Kadaň. Tak to vyzerá Kadaň. Celkom veľký, pevný Kadaň. Posledný život. Jaroslav Lúčko. Dalskabaty. Chlorid sodný. Král Lemurov. Jelimán. O 8 dvojnásobok 3, 9, 27, 4, 16, 28.